Poriadne to je, bože. Sa toho neboja. Ešte ani prvú voľku vo spáčení. A je to koordinované. Ježe, á, ide meč, o ne. Chcem do jadra fílovať. No hovno. Nie, nič. Smoky sa môžu grátať. Zjebané. Vole, to chcel one. Krvátka sa má prajebať, ako ne? Psa. S tou silou. Mňa to odjebalo. Si skapal na raket. Budeš robiť, aj to pikovať. Piči, raketa mi sem doletela na čelo. Ako tak? Mám. Kámo, však ale pol tvej si máme piči. Z tej strany už sú in. Ja tu mi keď zjavať. Lava. Pičke. Pojebane. Pokot. Poslavím sa. Dostal.
mrtvý. Nejaký kokot sa nám snažil pristať na strech. Od nich, tak som mu najebal, ne. Výchovno. Aké tu do tej od... Liny len tak zmizla kokot. Čo, 2000 raketov? Ale niekoho som hitol raketu. Nech sa povie prestreľovať ako kotík. Sa rozpadla polka veci, na ktorých som stála. Stála? Stál, drž piču. Jebe mi celkom ten ich na streche. Niekoho som hitol tou raketou. Zdám bo... Dole som pri vás vyhadal 500 nábojov. Som zabil raketou zas. Máš nábej už také, co? Zas som niekto zbúl. Jeden dead? No. Double hit. Raketou. Kámo, ich sa rozjebala už raidbase. Tak jasne, že ja už na to toľko rakiet poslal.
A to asi preletí. Jasné. Do piče. To bola naša base, prepáč. Koko do piče, to čo mi sem doletelo? Prekvapko. Hanzik je to opäť. Na tou raketou, hej? Nie, dojebal sem Jony. Raketiak. To sa mi v živote nestalo ešte toto. Dvaja dead. Môžete to tam ísť vystrieľať, ak sa cítite na to. Okej, oberiem kavak, idem spraviť to isté znova. Zoberiem si nejaké volky. Idem skúsiť im tam jebnúť raketu na nos. Aha, nemáme jumpu z tejto strany. Tie vendingy s raketami sú kde? Vyššie. Tuto, tieto. Za tebou. Áno, mne to budú raketovať teraz. To nevybral. To isté robili. A nech to prídu pušnúť. Mňa to takto nebude sa prestrelovať ako kokotí. Jeden je na close. Pribri. Beží back. Solo. Hit niekoho. Budu vo kore za chvíľu. ...250 na tá stena. Dostaňme foundation. To prísť do mojej steny hore. Zjebal som im tie helné. Ďakujem.
treba silovať ďalej. Či ja som jej rozjebal tie one kokotiny, ale už to dostával jeden. Kámo, ten workbench tu zavadie. Kámo, p***. Dávam ho preč. Ja som zabil ešte ten party tu. Koľko raket už minulý? Počkaj, vyzerá, že ja som im rozjebal begy, lebo oni dobiehajú z boku. Keď som teraz zabil dvoch. Dúka, že mi niekto donies raketky hore. Zastávajú tie strežky a kokoti. Ježiš, do piči, ty decko vyjebané z vrchu. Ja som na zemi. Mal už dvojím. Ja som vundiť. Rakety hore. Hej. Sú tam dva rakety aký dek. Nemáme, Kubo ho dal dole. No. Oni ho zničili bez tak. Raketom je niekto a rakety. Máme niekde raketiak na streche? Hej, je to znova chystané. Je ten úplne na streche? Úplne na streche. No. Chodie. Kde je rakyťak, gace?
a naľavo. Ej, do piči, to bolo do Afriky. Jeden dead. Wow. Postaviť? Ale sa schovaj, prosím ťa. Zalez. Čo kurva lezem? Ďalšie raket, čo nezobral. Dva dead. Dobre, kvety. Vody bas palmu. Akože v base? O, tu nie mapy. No, fuck. Jebe, ja som ho nevidel cez tie stromy, to čo má toto znamená? Ignor, že mi... Takže mi nepadol ten raketomet úplne dole. GG. Nie, a raketomet. Jo, chudáci, ty kokos. Je by strašne smutný. Oni sú už dva na close. Pri external. Tak to je také do metku, bo idem s ním, to bol moje dole. Jeden je dead. Niekto dostal hit v ich bejske. Ešte jeden tam je. Ďalší dead. Oni tu base-ku ešte poupravovali. Skúsiš ho počítať. Ja im skúsim rozjebať tie steny. Externály. Ja, ja, ja. A nie, ešte jeden, ešte jeden. Majú zničené one. Externály môžeš pušovať do ich. Jeden je v našej base-ke vnútri. Je tam jeden vo vnútri. Máš sa tam všetko? Jeb.
beambagy ešte. A GG píšu. Oni píšu GG, takže asi koniec. Udefovali sme. Nestačí. Koko, to čo to je za dieru do piče? Bomba. Kámo, to kto mal 2000 nabojev u seba od nás. Sa snažia ešte získať, čo stratili. Koko, ja sa nemám jak dostať von. Ale tu je to na piču nejako oné, obštavané. Jak nemáš jak dostať von teraz by tých spôsobov, jak sa dostať von malo byť veľa práve. Zrovna tam, kde som ja, tak tu je proste... Piču. Jeden je v base a druhý je pri externálach dole. Nice. Nie, piču, ešte tam je jeden. A ja. Nelančím. Mŕtvy. Dead. Nice. Idem tam. On tu niekde je, idem dole. Jo, idem tam. Idem. Dobre, mám rakety. Jo, je tam ešte jeden. Prosím, niekto prvé dvere. Vonku. Nám sa to síce Sral, pes. Jej, nám sa to decayuje, lebo nemáme tisy. Kurva. Cannot stack building privileges. To bolo. Unlucky. Nemáme tisy. Kámo, tak oni komnú GG a ešte fajtia proste, what the fuck. Ale ich nebolo 10, či? Point.
Je to tu všetko. Je. Yeah. Tu je 30 rakiet. Áno, ja viem, skapal teraz. OK. Oni si berú z domov gí. Nemám. Mám rozbitý, počkej. Mám druhý. Ty si. Ale si chcel ísť do našej bejsky, ty vyjebanec. Ja ti dám. Nám nemajú tu homesetnutý. A už nemôžu. No dajte rakety. Ale... ich rakety. Ale však ešte iné rakety. Dobre. Spýtaj sa ich potom koľko. To bolo raket. Niekto ma jebe. Kildy proste. Okay, pečka niekde vonku. Pasal. Ešte od nich. Zasilovali ty si? Dáš mi oné? Dáš mi travo, Kubo? Pár. Máš metal? Sprav čestý. No však to, idem. No, nemáme sa tam ak dostať. Proste. Uhni. Uhyň. Práve, že ich bola plná. Kaco, tak si plejsol tú čestu. Nej, je to pičový. Že bude som... nemohol lootnúť kompony. A to sa nám bezpálne lúčané netreba, že? Možno, no. Napíšem im GG, z nich si prídu po loot, či? Nie.
bola zabava. Kámo, to typek tu má tri zničené raketové ty v tele. Je to si ty. Čo je brama? Kámo, s tým gulometom sa hrozne dobre fajtí. To je insane. What's up, man? Come in. Vieš, že ho rozjebu tu rety, ak tam ešte sú? Nie sú. Čo si myslíš? Yeah, come in. Yeah, just come in. Come in. Just come in. I hope there's no turrets left. No turrets left. Jak ju tam postavil? Just take whatever, man. Just take whatever, man. Kokot, ja ho zabijem. No, on sa vie postaviť. Právny kokot vie, kde stať, no? Yeah, that was fun. Yeah, that was actually fun. Actually. No, ja som to pravil. Mohlo byť. Dobre, toto bola sranda.